Šale je mestom od 16. storočia. Jej názov zrejme nadväzuje na sklady soli, ktoré boli v časoch Veľkej Moravy pri Váhu na solnej ceste. Z histórie mesta sa zachovalo niekoľko architektonických pamiatok, no takmer 22 000-ová Šala je dnes moderným mestom, pozývajúcim do okolia turistov a návštevníkov všetkými možnými cestami. Keď na jar zakvitnú lesy a lúky, mení sa okolie mesta na skutočný raj. Steblá trávy, veľké hlavy slnečníc a vody Váhu doslova čakajú na slnko a na svojich obdivovateľov. Sú všade, len treba mať otvorené oči a vnímať tú nádheru, ktorú môže ponúknuť len sama príroda. Slnko zhora volá a oslovuje aj svoje na prvý pohľad mlkvé dietky. Dáva šancu viniču, ktorému sa v okolí Šale výborne darí, možno aj vďaka ochrannej ruke vinárskeho patróna svätého Urbana. A možno aj preto sa tu darí aj ostatným plodinám, ktoré dozrievajú tak, ako si to poľnohospodári želajú. Za dobrú úrodu nikdy neváhali poprosiť aj nebesá, tak to bolo v minulosti a takto po väčšine zostalo aj dnes. Veď kým zamrznú vody Váhu, nech je úroda pod strechou. Skôr než navštívi Chotár síce krásna, ale už dosť chladná jeseň. Oplatí sa potúlať po tomto malebnom kraji. Oplatí sa chodiť po okolí a po malých obciach s otvorenými očami. No na začiatok sa možno oplatí prelistovať si aspoň túto knihu a pozrieť sa na čarokrásny svet okolo Šale objektívmi našich fotografov.